Mesto Svit v týchto dňoch hostí športové podujatie svetového významu. Od štvrtka do nedele sa na rieke Poprad konajú majstrovstvá sveta v love rýb udicov na Prívlač. Po Tatry pricestoval rekordný počet pretekárov z celého sveta. Pre celú Slovenskú republiku je to čest usporiadať toto podujatie, ktoré je ocenením cieľa vedomej práce a úspechov Slovenského rybárskeho zväzu na medzinárodnej úrovni. Rybársky šport je nádherný, ale pomerne málo uznávaný. Snažíme sa to spropagovať dostatno medzi ľudí, aby ľudia pochopili, že je to nádherný šport a nie len nejaká konzumácia rýb. Celé toto podujatie malo svoju predohru už minulý rok, kedy sme zorganizovali akože nástrel, ako to bude celé prebiehať. A keďže tí komisári, ktorí tu prišli posudzovať, posúdili, že je to veľmi vhodné miesto, tak sme sa vlastne dostali už potom do toho, že sa to zrealizovalo. Majstrovstva sveta v love rýb udicov na Prívlač odštartovali slávnostným ceremoniálom na námestí Jána Antonína Baťu vo Svite. Prívlač to znamená, že vláčite nejakú nástrahu, ktorá je napodobenina buď hmyzu, alebo nejaké rybičky, alebo nejaké dráždidlo, ktorá sa navijakom priťahuje vlastne cez stok rieky k sebe. Preto je to na Prívlač, lebo sa to vláči. Po Tatry pricestoval rekordný počet pretekárov z celého sveta. Zúčastňuje sa 17 krajín, tých najlepších, ktoré sú na svete, a je to vlastne doterajší rekord účastníckých krajín na takýchto majstrovstvách sveta. Medzi svetovú špičku v tomto športe patria týmy z Ruska, Talianska, Česka. Do popredia sa postupne dostávajú aj šikovní Poliaci či Chorváti. A samozrejme sme radi, že medzi nimi aj maličké Slovensko, ktoré treba povedať, že vyrastlo naozaj niekde na kolene. Medzi favoritov patrí aj slovenský tým. Vzhľadom na to, že sme trojnásobný majster sveta, trikrát druhý na majstrovstvá sveta a trikrát tretí, tak máme tie najvyššie ambície. Očakáva sa od nás veľa, sme zároveň aj organizátormi, takže máme aj určité povinnosti. Viete, to domáce prostredie niekedy trošku zväzuje ruky, ale veríme, že všetko dobre dopadne a že sa nám podarí získať umiestnenie na niektorých z čelných pozícií. Chlapci sú pripravení a ochotní odovzdať všetko. Samozrejme, ako v každom športe, aj v našom športe je potrebné kúsok šťastia. Majstrovstvá sveta v love rýb organizuje Slovenský rybársky zväz v spolupráci s miestnou organizáciou vo Svite a s podporou mesta Svit.